Bolo štartované. 32. Westminster cena Zimnej kráľovnej, prvé jednotkové dosti v sezóne pre dvojročné kone. Oštartované s 5 kobylami, do čela sa vydáva Ida Line so štartovým číslom 2 a Martinom Srncom v sedle. Na druhom mieste priebežne favoritka Rainby, ale tá teraz prechádza do vedenia, čiže s trojkou Rainby už dve dĺžky vedie. Na druhom mieste Ida Line, tretia je Odeta, takisto víťazka zo Starého Hája. Na štvrtom mieste Diapra, priebežne na poslednom mieste debutantka Harmika, ktorá stráca na predposledného konia dve dĺžky, ale všetko je to pomerne kompaktné. Pole 5 kobýl je aktuálne na méte 1200. Vedie Rainby, stávková favoritka, typ dostivého programu. A takisto spoločne s Odetou jediná víťazná kobýla v poli. Na druhom mieste je teda Odeta v bielom drese MPL pod Modirom Adihim. Tretia je Ida Line, štvrtá Diapra, piatá Harmika. Všetkých 5 kobýl však má stále šancu na víťazstvo. Vedie stále Rainby pod Martinom Laubem, ktorý dnes už 2 dostihy vyhral. Rainby, Odeta, Ida Line už mobilizovaná Martinom Srncom. Harmika sa posúva na 4. pozíciu a Diapra je priebežne 5. Rainby v plných rukách sa do cieľovej rovinky pod Martinom Laubem a útočiť bude už aj Odeta. Ríška je na 2. mieste a na 3. mieste priebežne Diapra a Ida Line bojujú o vyššiu dotovanú pozíciu, ale Rainby v týchto chvíľach odchádza od svojich superiek a víťazstvo zdá sa, že už nikto neprekoná pod rukami Martina Laubeho. Celkom suverene a bez problémov. Cena Zimná kráľovna, Rainby, Diapra na 2. mieste, Odeta 3., Ida Line 4. a Harmika na 5. mieste. Takže Zimná kráľovna sa volá Rainby a je to už dvojnásobná víťazka v tejto sezóne. Dokonalý triumf v stajne Rudolfa Čomora, Počielka 2. miestom, Diapra, ktorá pod rukami Petra Foreta dobrým finišom obsadila teda striebornú pozíciu, 3. miesto. V plných rukách sa do cieľovej rovinky pod Martinom Laubem a útočiť bude už aj Odeta. Ríška je na 2. mieste a na 3. mieste priebežne Diapra a Ida Line bojujú o vyššiu dotovanú pozíciu, ale Rainby v týchto chvíľach odchádza od svojich superiek a víťazstvo zdá sa, že už nikto neprekoná pod rukami Martina Laubeho. Celkom suverene a bez problémov. Cena Zimná kráľovna, Rainby, Diapra na 2. mieste, Odeta 3., Ida Line 4.